Je to ďalší diel série Turecký zjetím, som v kapitole otázky 2. Je Selcan riaditeľom? Selcan? Sadja. Midir? To je nejaký riaditeľ. A to druhé Midir je opytovacia častica s koncovkou dir. Bežíme alebo kráčame? Ješ to jablko? Elmai? Elmai. Jior? Jior. Musun. Musun. Alebo v množnom čísle, alebo pri vykaní musunus. Elmai sis mi jorsunus. To jablko viete? Dôraz je na tom slovíčku vy. Preto to mi nie je na konci, ako zvyčajne, ale za tým sis. Ideme sa pýtať na osobu, ktorá to jablko je. Nie na fakt, či jablko je, alebo nie je. Zaujíma nás, či ten človek, o ktorom sme si to možno nemysleli, že je jablko. Takže jete to jablko? Ste to vy, kto to jablko je? Je čaj s cukrom alebo bez cukru? Čaj. Čaj. S cukrom. Šekerli. Šekerli. Opytovacia častica. Mi. Joksa. Pretože sú iba dve možnosti. Je s cukrom alebo nie je s cukrom. Šekersiz. Mi. Sen tok musun. Si ty? Jem meso v reštaurácii? Ben. Restoranda. Et. Yor. O doktor mu yoksa mimar mu? Je to doktor alebo architekt? Vidíme čierne šaty. Sia. Elbise. Görüyor. Görüyoruz. Mutlu muyum? Som šťastný. Jeme alebo pijeme polievku? Máme tu napísané polievku. Jeme alebo pijeme. Takže chýba tam iba tá opytovacia častica. Keď je to ten priebehový čas, tak je to ľahké, pretože tam je vždy koncovka or. Takže vždy tam bude mu. To isté čo aj tu. Eve gidiyor musun? Ideš domov? Tak to bolo. Eve gidiyor musun? Eve gidiyor. Opytovacia častica musun. Eve gidiyor musun. Vidíš pavúka? Örümceği geliyor misin?
sa som tam zle, preto som povedal, že keď je to prítomný priebehový čas, tam je vždycky na konci O, tak to musí byť U. Kde si? Na východe alebo západe? Neredesin, dou, joksa, batimi. Dajme tomu, že sú iba tieto dve možnosti. Inak by to bola veja. Len to tam je príliš dlhé, takže to joksa môžeme vynechať a dáme tam iba opytovaciu časticu. Doumu, batimi. Pijú mačky mlieko, kediler, siti, ichior, mu. Malo by stačiť mu. Selcan, müdür. Selcan je riaditeľom. Najskôr nasleduje ten riaditeľ, až potom opytovacia častica s koncovkou dir. Ješ jablko, elmají, jior, musun. Alebo môže byť aj musunus. Ako to máme tu? Jete, buď je to vykanie alebo množné číslo. Siz beni seviyor musunuz? Siz beni, vy mňa milujete? Siz beni seviyor musunuz? Siz beni seviyor. No a keby to mala byť otázka vy, tak musunus. Milujete mňa? Perfektne.